No, u babky. Máme doktorku a... Taký, že není akože nerozkazuje ti, že čo máš robiť. Ona ešte nemala ani jednu vakcínu. No, ona sa mala iba povinné, u nás je tá jedna. Ideš taďal? Ideš taďal? Ideš taďal? Ty si nedávala na ušinšie? Čo to je, bugina, Maťko? Pre babo? Po 6. mesiaci a teraz posledné nás očkovali rok a pol. Lebo vlastne, a to je už posledné. Ale na čo? To je, myslím, že rubeola, mumps, záškrt a tak. A jednu injekciu vo všetkom, alebo? Dve. Jedna je v pol roku a potom na pol roka. Nie, to mala narodeniny a on to podali časníka, bol na večeru a časník je ešte tam také, to tam pečú. To tak chodia, vieš, akože nemal to, že škaredé úplne, ale to no a dali im to, babka tam donesla sviečku. a potom sa vlastne očkujú až ďalšie, keď sa zahojí, To vieš? vlastne na tej streche, čo to je. Vlastne v Amerike ešte bezpečky nedávajú. Nie, na tretí deň to vlastne je povinné. No prešlo mu to na konferenciu a ešte si ako svikla vyzerala mala, že mu to počala aj skorenila. To je u nás, ale to je napríklad, to si platíš. Možno dáš? Áno? Hej, a pneumokochy? Na zaplatenie? Ne, už to preplácajú poistenie, ale pneumokochy môžu dať očkovať. Čo to špekuluješ, synek? Do 1 roka. Mark, nešpekuluj. Prečo tam strieľaš do psa? Nie, ja som to vystrelila. Ale... Ale napríklad... Zláčik. Čo robíš? Ukáž na mňa. Nie, kočík. No. Tam babo spinka, pravda? Si hačať? On je veľký, povedz, ja som veľký, mama. Povedz jej. Ideš si hačať? Povedz, nie, mama, ja som veľký. Jak sa to otvára? Je to pravda na teba? Pravda? Nie, tak čo? Normálna No, a ty sa nedotkni. Potom od 3 mesiacov sa dáva na nový. A teraz už tak, že udrží sa, že... Počúvaj ma. Pusti vlasy, pusti! Lebo byš ma plnil, lebo mne... Ona si natiahne tu. Počúvaj, že nevadí, ale no určite. Ale budem mať plnú ruku, lebo mne padajú vlasy strašne. Čo je? Kamandír. Hej. Čo je? Tak to tiež to dávajú. Čo, kamarát môj, čo? Linda. Takže Čo? vy ste mali DVCčka, Mňam. keď mal 6 Tu máme mňam mňamsky. Ale ti skovala mama. Čo si hladný? Áno? Tak koláč si daj. Tak povedz mu, nech si dá koláč, keď je hladný. Koláč nestieš? Mičo, toto budeš, Mičko? Toto. Ale on prišiel za mňa. Tak si zapamätáš, že ona, že som mu dal. Včera mi ho dali vakcín, to predstaví. No. Ľudia skoro umrel hladovou smrťou. No. Potom prišiel tak... Ešte dáme? dieťaťa do roka pol, to dieťa dostane 16 vakcín. Aj do druhej ručinky, Mičo. Aj do druhej ručinky. Ona strieľala. Tak. Joj. Oni hovoria, že to nemá nič spoločné, ale pritom tí deti ostanú také spoločné. Aj tiež akože dosť ich akože umre. Že umrtnosť po, víš, ten syndrom, SID. Umrtia do roka. A to tiež sa stáva tiež v priebehu počas toho. Počasie majú... Aha, no, dobrý. Možno, aby nepadla na tie kamene tam. Mark, poďte odtiaľ nahol, lebo sú tam kamene, aby tam nespadlo Marko. Mačko.
Ty si spievaš? Pekne? A ty hovoríš áno. Tak ja som Oh. Doma to strieľa. Maťko. Nie, čo robíš s pištolou? Daj tú pištol na bok, nie do tej vody. Aby jej nedával také ony, aby sa nezachytilo, lebo už počuli také motorníky, nevie sa orientovať. Čo je? Nesmej sa na silu. Poď sem. Detko černý. No, si hlavičku. Poď sem. Čo robíš? Kliky? Kliky robí, kliky. Dojky na hlave, jak Bim, bim, bim. Maťko. z toho zamestať bude taký vysvet, ako nemá. Čo ten bude robiť vám? To ja som nemohla ani na rybách. Ja išli dole, ja akorát prichádzala a už mi skočiť, tak som išla zobrať. Zrazu bol aký plech. Ja som myslela, že idú za mnou, ale že on otočil sa, ja som položila, utekala, aj majiteľ utekal, že volá, kto sa topí, alebo čo, hneď som vedela to. A samozrejme za rohom, tam skočil z neho nejaký plech a tam nemal čo robiť. sa pozeraj. Už som išla hore a hneď sa skočil. Od nohy. Všade, kde sa pohnú, všade musí Potom mať pri Padneš tam. kopione, ja som si tam minul to. Pozor, mužka, tam. To by bol zázrak, náš Martin bol tam. Čau, kamarád. Zdravíme kamarádi už. Hovoria najhoršie v celom tábore. Kde si? No dobre, tak Mark, odovzdaj zbraň. Budeme kamarádi už? Budeme kamarádi? A to neviem, Čo chceš? to si musí povedať. Potrujem. Ale nemôžeš mňa by ťa bolo zbierať. Páči? Či budeš tiež chodiť na leto na prázdniny. Haďa! Havko ti skače do koťa. Kde si ich dala Linda? Matko. Padneš tam. Mark, ako si to hral v tenku v tábore? Kašvaria o vás. Miťko! Od slova ho vybiť Miťo! Pozor, až sa šmíkneš. Poď sem. Miťo! Pozri sa. Miťo! Nie, ruko. Daj mu do To pusy. nie je rukou, čo? A čo to máš? Cucu? Čo to máš, cucu? Poď sem, robíš. Kto je vagabund? Babo. Ty si vagabund, áno, poď sem. Padneš tam. Vyžeň ho. Sám. Bože, cíti. Presne, dobre, chadiť šlápať. Niekto už vezme, Hej, Bože. kolenko. Však ma tučné, tak čo? Pomaly. Dávaj, dávaj. Áno?